poviem niečo o možnostiach študentov v Antwerpách. Ja som síce študentom Vesiusu, čiže Kalleven, ale môžem viaceré veci využiť aj na tejto univerzite, ktorý pôjde za mnou v univerzite Antwerpe. Na mojej Kalleven je síce takáto pekná knihnica, v ktorej je síce nie až tak veľa vecí, ale všetko podstatné tam je. No a na tejto univerzite Antwerpen je okrem takéhoto pekného atria, ktorému dominujú takéto dva smetiaky, aj obrovská knižnica, ktorá je presne opakom tej na mojej univerzite, keďže je tam asi všetko na svete a že niekedy ťažké sa tam zorientovať. Tak napríklad ja som zaplatil 18 eur za tzv. Sport ticker, ktorý mi garantoval, že po tlačku prsta mám vstup na basketbalové, volejbalové tréningy, jogu a môžem chodiť plávať. A keby som chcel, tak môžem chodiť aj na rôzne zumby, s čongobom, to. Niektoré zo spomínaných aktivít sa konajú aj na Karole Hrotehovka School, ktorá sídli v takej veľmi modernej budove blízko môjho domu. Centrum spoločenského života univerzitnej štvrte je Ossenmarkt s viacerými kaviarňami. Súčasťou Univerzity Antwerpy je napríklad aj táto Kráľovská akadémia, kde študoval napríklad aj Vincent van Gogh. No a potom ešte chodím plávať v takejto secesnej plavárne. Mám zvonku sa trošku podobá na Jurkovičov tepláre. Som pri Tonnenhäuse, pršalo je to veľmi pekne, no ale čo tu tento kohút robí, tak to fajn nechápem. Dobre,